No, sľúbil som, že si ukážeme, že sa naučíme HTML. Takže tu mám nejakú osnovu. A čo je to HTML? No, keď si zadám do Google Learn HTML, nájdem si HTML tutoriál, tak tu mi to aj povie, čo je to HTML. Je to Hypertext Markup Language. Hypertext Markup Language. Je to nejaký značkovací jazyk. Tu vidíme nejaký príklad HTML, takže môžeme si to aj vyskúšať. Tuto vidíme, že tu je nejaký nadpis, to je H1 a značka P je nejaký paragraf, odstavec. Takže teraz ukážem, ako si vytvoríme našu vlastnú HTML stránku. Tu som v zložke, práve tlačítko nový textový dokument. A zvyčajne je stránka pomenovaná index, tá prvá stránka, index.html. Áno, chcem to zmeniť. No a keď vy nevidíte v Windowse tieto prípony, tak sa to dá zmeniť v ovládacom paneli. Folder options, to sú nejaké zložka. Kde to je? View, jo, tuto. Hide extension for known file types. Takže keď toto dám, tak teraz nevidím tie prípony a keď to odškrtnem a dám to, tak vidím TXT príponu a HTML. Ja to mám odškrtnuté, takže môžem meniť prípony, môžem zmeniť TXT súbor na HTML a hotovo. A tento HTML súbor sa dá otvoriť v prehliadači a je prázdny. Keď si zobrazím zdrojový kód, ten je prázdny. Keď si zobrazím zdrojový kód tohto, takto, tak vidím, že tu má nejaké čáry, máry, veľa toho. BRTR. 700 riadkov HTML kódu. No a na to, aby sme mohli písať HTML kód, tak potrebujeme editor. Ja používam brackets. Makaj. A tento brackets je celkom pekný. Z chvíľu trvá, kým sa naštartuje, ale teraz toto môžem skopírovať a vložiť si to do našej stránky. A poďme si teda vysvetliť, čo je čo. No, ešte v tomto tutoriáli oni nemajú odsadenie a to sa mi nepáči. To je teda dosť zlé. Vlastne tu aj vysvetľujú, čo to je. Takže tento doctype hovorí, že je to vlastne HTML súbor a kedysi sa používalo HTML4 takéto šialenosti a dnes už sa používa HTML5 a používa sa iba tento doctype. Vlastne používalo sa to na označenie, že aký typ HTML, akú verziu HTML alebo XML sa má použiť. Je ich dosť. A dnes už v roku 2014, 2015 môžeme používať HTML5 veselo. No tu vám aj dokonca hovoria, že máte použiť nejaký editor. Takže HTML hovorí, že toto je HTML dokument. Toto je HTML značka a tá značka začína tu a končí tu. Väčšina značiek HTML má otváracia a zatváracia. A zatvára sa týmto lomitkom a názvom tej značky. Takže takto. A keď
keď je iná značka v druhej značke, tak sa musí odsadiť tabulátorom a takto tiež. Lebo hneď vidím, že HTML obsahuje head, hlavičku stránky a tá hlavička stránky obsahuje názov title, page title. Head môže obsahovať title, môže obsahovať a ďalšie veci, o ktorých si povieme neskôr. A body, to tiež musíme odsadiť. Tak toto môže byť. Body má tiež začiatočnú a konečnú značku. A hovoríme, že tuto začína obsah stránky a tu obsah stránky končí. To, čo je v head, to sa nezobrazuje. Poďme si to pozrieť teraz. Hop. Toto je vlastne page title, názov stránky, to, čo je v head. Teda toto, hej, tento title, názov stránky. Takto dám refresh. A stala sa zrada. Keď to skúsim otvoriť notepadom. UTF-8. Jak to, že to Doctype HTML nefunguje diakritika? To je zvláštne. Keď to fungovalo. No, skúsime to takto. To je veľmi zvláštne. Page source. HTML5 by malo používať UTF-8, čož by diakritiku. No, poďme to vyriešiť. UTF-8, HTML UTF-8. UTF-8 hovorí, že to môže použiť aj diakritiku. Ty brďo. Tak z tohto som prekvapený. HTML. Alebo si to dáme. Meta charset. A keď tu dáme UTF-8, malo by to sakra fungovať. No, teraz to funguje, to je zvláštne. Ešte tento Doctype HTML by to mal nastaviť automaticky. No, očividne sa stala niekde zrada. Takže keď vám náhodou nefunguje diakritika, táto meta charset UTF-8 to zachráni. No dobre. UTF-8, vyriešili sme náš prvý problém. Takže môžeme ísť ďalej. Čo som nepovedal, skončili sme pri tom body. Takže teraz, keď si zobrazím zdrojový kód, tak vidím krásne HTML, head, body. No a vlastne túto metu, takže to som dal do head, pretože to je meta tag, ktorý patrí do hlavičky stránky. A toto je nadpis, toto je nejaký paragraf, odstavec, ktorý tiež má otváraciu aj zatváraciu značku. A zobrazuje sa iba toto na stránke. Takto. No. Dokument, doctype, som povedal, HTML, head, title, body som povedal. Poďme na tagy. Tagy, elementy. Áno, oni to nazývajú elementy. Takže sú nejaké začínajúce a začiatočné a ukončovacie tagy, že názov tagu bude nejaký obsah a názov ďalšieho tagu. Napríklad
nadpis a paragraf, odstavec. Stále mi tie anglicizmy behajú po hlave. No a netreba zabúdať ukončiť to, pretože to chyba. Potom vlastne je tu aj takýto div. Div je taký hlavný tag. A niektoré, teda v tom dive môžu byť ďalšie tagy, prípadne aj v tom pečku môžu byť ďalšie tagy. A to si ukážeme neskôr. Že jeden tag môže obsahovať nejaké ďalšie tagy. Pridať ďalší paragraf. A tak. No, atribúty. Áno, atribúty. Atribúty slúžia v HTML. Väčšinou je to. Existujú všelijaké, že môžeme tu dať title. Trebárs nadpis pre demonštráciu. Ten title sa zobrazí, keď tam dám myšku nad ten nadpis. Na paragrafe sa nezobrazí nič. Takže je to ako keby taký tooltip, taká nápoveda, že čo to vlastne je. Ale nie je to povinné a je to len informatívne. Tu som mal nejaké atribúty ID class. No. Atribút ID a class budeme používať v CSS. Vyzeralo by to nejak takto. ID heading. Používam teda v angličtine názvy tých IDčiek a tried. A class, alebo tiež by to mohlo byť ID, že content, obsah a class by som dal, ja neviem, že kedy chcem, aby to bolo. Napríklad CSS-ku, že si spravím, že to bude červené, tak si môžem vybrať, že táto trieda s názvom red a môžeme jej definovať nejaké štýly. Teraz vizuál stránky sa nezmení, lebo tam nie je žiadny CSS. Keď si pozrieme page source, tak vidíme to. Ešte je dobrá vec tá developerská konzola, developer tools, a je tu takáto lupa, s ktorou môžeme vlastne jednotlivé elementy vybrať a skontrolovať, pozrieť sa. A tiež môžeme len tak, že tam to je blue, môžem to meniť, môžem pridávať obsah. Ale neukladá sa to nikam. Iba keď refreshnem tú stránku, no tak je zase taká istá. Ako ju máme uloženú v tom kóde. Toto slúži len na také rýchle zmeny, že iba na testovanie vlastne. Môžeme to aj vymazať a môžeme sa s tým všelijako hrať. Ale neukladá sa to nikam. Atribúty. Dobre, vlastne atribút, nejaký názov atribútu rovná sa a hodnota atribútu. To je celé. A tiež sa používajú úvodzovky na tú hodnotu. No, headings. Áno, že chcem teda teraz nejaké H1, H2, to sú nadpisy. Nadpis 2, nadpis druhej úrovne,
Nadpis tretej úrovne to bude, a ja väčšinou používam na stránkach iba tieto 3, niekedy možno 4, a je to myslím až do H5. Ak si to, ja som dal H5, nevadí, tak si dám H4. 4. úrovne, 5. úrovne, a vyzerá to, nejak takto. H1, H2, H3, H4 a H5, ktorá je už aj menšia ako normálny text. A je dobre používať tie nadpisy. Nadpis H1 by mala byť iba jedenkrát na stránke, bo je to hlavný nadpis. A potom pod nadpisov môže byť viac. A tie H3 tiež. Ja používam H2 pod H3, že vlastne takto nejak. Tu je H2 nadpis, potom tu je nejaký text. A tu môže byť tiež text. A vlastne takto nejako člením stránku. Pozrime sa na to, že toto je nejaký článok, to je názov, teda predstavme si to ako článok. Vypnem. A článok môže mať podnadpisy, tu je nejaký text, potom je tu nadpis, ktorý súvisí s týmto nadpisom. Zas môže byť nejaký text, prípadne tu môže byť ďalší H3 nadpis a tak. H2, H3, H3 a znova nejaká nová sekcia je H2, nejaký text a môže tam byť H3 pod tým. Takže takto nejako ja člením svoj text v svojich článkoch. Toľko k nadpisom. No, formátovanie. Vidíme, že vlastne nadpisy sú tučným písmom. Tučným aj veľkým. A teraz tučný, s diakritikou, keď už máme tučný a italik. Zabudol som, ako je italik v slovenčine, nevadí. Tučný je D, akože bold, to je tiež párová značka a vlastne takto určujem, že toto bude tučné a italik môže byť to I, akože italik a takto. Toto je tučné a toto je šikmé. Prípadne je tu také, že strong a ten strong znamená, že to bude aj tučné, ale aj to je významné v tom texte. To vlastne taká semantika. Semantika znamená, že je to význam toho textu. Keď je to B, tak je to vlastne semanticky, je to iba že tučné, že je to iba zvýraznené a nemá to nejaký hlbší význam v tom texte, ale toto je strong. A strong hovorí, že má to silný význam ten text. Ale to len tak okrajovo. Semantika je zase iná vec na inú lekciu. Linky. Dobre, tu máme hneď link, nemusím ho písať ručne. A môžem ho dať do nového paragrafu, alebo nemusím.
This is a link. Hop. This is a link. No a čo robí ten link? Keď na ňo kliknem, tak ma hodí na nejakú stránku, na ktorú sme definovali. Href znamená, že referencia, hypertextová referencia a že poď na túto stránku. Môžem, že Google a napíšem tam google.com. Google.com, refreshnem to, zmačknem a sme síce na Google.sk, alebo nás to automaticky presmerovalo na SK. No a táto vec je fajn. Napríklad tu mám HTML, TXT. Tak ja tu môžem povedať, že zobráz mi HTML, TXT. Tu dáme, dobre, dám tu iba link, aby som to nemusel stále prepisovať. No a tu dole môžeme vidieť aj, že kam ten odkaz smeruje. Hop. A vidím tu náš HTML, TXT. Prípadne si môžem vytvoriť druhú stránku, tu skopírujem, vložím a premenujem na page 2 po anglicky, samozrejme. Prípadne, keby to bola slovenská stránka, no tak môže to byť stránka 2, ale to už jedno. Page 2. A môžem si otvoriť aj túto stránku. Stránka 2. Obsah stránky 2. Tady to nemá čo robiť. To zmážem, aby nás to nemiatlo. A takto bude vyzerať naša stránka 2. Anglicky page 2. Môže to byť hociaký, môže to mať hociaký názov. No a poviem, že page 2 HTML. Teraz pôjdem späť, sme na index HTML. Tu vidíme cestu k tomu súboru. A teraz nás ten link hodí na stránka 2. Obsah stránky 2 a vidíme, že page HTML sa zmenilo v prehliadači v URL. Tomuto sa hovorí URL. Prípadne na tú stránku si môžeme dať, že href index HTML späť na index. Chce sa mi prepínať diakritika. Späť na index. Takže takto sa môžeme prepínať medzi stránkami. Paráda. Takže na to sú tie linky, odkazy po slovensky. A je to fajn vec. Môžeme odkazovať na externé stránky aj na obrázky, na čokoľvek. Na súbory. Môžem si vytvoriť, alebo to potom, no vytvorím si, že images a potom tam budem hádzať obrázky a na ne môžeme odkazovať. Vlastne už teraz idú obrázky, takže idem si nájsť nejaký obrázok. Nejakého tigra si dáme pekného. Pekné oči. No, toto je nejaká sranda. Vlastne obrázky končia JPG alebo PNG alebo GIF, prípadne iná prípona. No a obrázok môžem zobraziť takto nejak. GSRC.
toto je source, akože zdroj obrázku. A teraz idem natiahnuť ten obrázok z internetu. A tento img nie je párový, takže ho nemusím ukončovať. Žiadne takto img tu nemusí byť, ani nemôže vlastne. A teraz hop. Wow, a je tu tiger. Takže ja si môžem ten obrázok stiahnuť. Web School. Tuto do web HTML images a pomenuje si ho nejak rozumne, že Bengal tiger, hej. Takto. A vidím, že mám ho tu. Celé. Takže keď nechcem, aby sa ťahali obrázky z internetu, chcem ich mať uložené u mňa, tak môžem. A teraz dám cestu obrázku do toho images. Images je tá zložka, hej. A potom je lomitko a názov a už mi to normálne aj hovorí, že Bengal tiger, tento editor. Teraz uložím a môžem tam vidieť toho tigra. Prípadne môžem tiež dať, že zobraz tigra a môžem tu dať odkaz na toho tigra. Images Bengal tiger JPEG. Hop. Zobraz tigra a zobrazy tigra. Hej, že Bengal tiger JPG. Images Bengal tiger. Takže toto boli obrázky, lenže ešte tuto pozriem, že images. Oni tu tiež nepoužívajú ten ukončovací tak. No ale hovoria, že alt atribút je pre obrázok povinný. A to preto, lebo keď ten obrázok sa z nejakého dôvodu nenačíta, že bude mať napríklad zlý názov alebo ten obrázok neexistuje, tak sa zobrazí len takýto štvorček, takéto nič. No a potom je na to teda dobrý ten alt atribút, že alternatíva, čo to vlastne je, Bengal tiger. Že mal tu byť Bengal tiger a nezobrazí sa. Prípadne môže mať niekto zakázané obrázky alebo z nejakého dôvodu sa mu nezobrazí ten obrázok. Napríklad niekto má čítačku obrazovky, tak slepí ľudia používajú čítačky alebo slabovidiaci. A oni môžu prečítať ten alt atribút. A môžu si predstaviť toho bengalského tigra. Namiesto obrázku. Takže nezabúdať na ten alt atribút. Každý obrázok musí mať alt atribút. Je to povinné. Zobraz tigra. No, čo ďalej? Blok a inline elementy. Je tu nejaký príklad na to? Elements. Neviem, či to tu je. HTML blocks. Tuto je to. Takže vidíme, že div je block element. Tiež block elementy sú H1 až H6 dokonca. P alebo form ako formuláre.
A potom sú inline elementy, ktoré nezačínajú na novom riadku, ale sú vedľa seba. Akože inline. V jednom riadku. To sú span, a img. Ak si môžeme všimnúť, tak tu máme Ačko a tu máme img. A tie sú vedľa seba v riadku. A tiež inline element je tento italic, strong a Bčko. Vlastne tie spôsobujú, že môžu byť vedľa seba. Kdežto tieto blokové elementy H1, H2, P, H3 a div, tak tie sú blokové elementy a to hneď ukážem. Že blokový element je na celú šírku obrazovky. To je na celú šírku stránky. Aj tento Pčko, aj H3, aj div. A vo vnútri divu sú tiež nejaké paragrafy, odseky, Pčko. A vidíme, že Ačko je iba také malinké a img je tiež taký. Zaberá len toľko šírky, aký je sám široký. A to isté aj s tými italic a B, aj strong. Takže dobre sa naučiť, ktoré sú inline a ktoré sú blokové elementy a využívať to. Také hlavné blokové sú tie nadpisy H1 až H6, potom paragrafy a tieto divy. Divy sú dosť často používané ako nejaký kontajner nejakého obsahu. Span je užitočný tiež, keď chceme pridať nejaký štýl. Trebárs tu dávajú nejaký akože červenú farbu. Tak. Môžem pozrieť. Tento important má teraz červenú farbu. Toto už je CSS Color Red. Takže iba tomuto important môžeme dať nejakú farbičku, inak všetko ostatné má normálnu farbu. Span využívam väčšinou, keď chcem nejaký kus textu obaliť a dať mu nejakú vlastnosť. Span o sebe je prakticky nič. Keby tu ten štýl nebol, ten style, no tak jednoducho ten important je obyčajný text. Nie je ani tučný, ani červený, nejaký. Nemá žiadny štýl. Ďalšie, no to už používajú dokonca CSS-ko. Neviem prečo, keď je to vlastne len HTML tutoriál. Ale nevadí. CSS-ko si prejdeme neskôr v ďalších lekciách. Také tlačítka, to teraz preskočím, môžeme ísť na formuláre. Alebo vlastne neviem ani, aký máme čas. Formuláre. Tuto HTML forms. No dobre, tu ešte prejdeme tieto formuláre narýchlo. Ja si tu skopírujem, aký som lenivý to písať. Toto môžem vymazať. Hop. A vidím, že form. Máme tu first name, last name. A chýba nám tu nejaké tlačítko. Ešte toto si vymažem celé. To tu vadí. Akože super, formulár máme, len ho nemáme ako odoslať, lebo nemáme odosielajúce tlačítko. No, paráda. Ani oni ho nemajú. Odosielacie tlačítko je... No, tuto používajú značku BR, čo je break line. Akože nový riadok.
toto first name je akože inline a br znamená, že daj nový riadok. A na novom riadku je tento input z typu text, zbr nový riadok, ďalšie meno, posledné meno, teda priezvisko. Tak tu tiež môžeme dať br a input type submit. Alebo šli. Takto. A ten input je tiež nepárový element. Nemusí sa uzatvárať, nemusí mať koncovú značku. Tak, ale toto sa mi nepáči, tak je to takto na sebe natlačené, tak ja to obalím, že pčkom. Lebo p má už nejaký ten štýl, takže má tu nejaký okraj, ako môžeme vidieť. Hore aj dole má nejaký okraj už. Takže teraz môžeme dať ASDF a môžeme odoslať ten formulár. A teraz vidím, že tu sú nejaké také first name, ASDF, L, potom je tu takáto značka, že end a last name, df. To first name a last name, môže to byť aj takto. First name, last name. Atribúty vlastne sa píšu ako nejaké javascriptové premenné. Aby sme potom si ukážeme, ako spracovať formuláre v JavaScripte a povieme si, prečo je dobre pomenovať viacslovné názvy takto. Ten camel case. Že first je prvé slovo, name je druhé. Dobre. First name je ahoj, last name je haha. Tak v skratke v formuláre. Tu sú nejaké radio inputy, to tiež môžem ukázať. Prípadne už môžete sami. Už nemusí byť br. Takže radio input je takto. A len čo spomeniem pri tom radio inpute, čo je dobre vedieť, že musia mať rovnaký name. Je to name, je došlem formulár, tak toto je name po inputu a toto je hodnota. Kľúč a hodnota. No a keby to náhodou bolo, že sex1, alebo keby to malo rôzne mená, no tak ja môžem vlastne obidva. A to nechcem. Ja chcem, aby si mohol užívateľ vybrať iba, či je muž alebo žena. Takže tieto input type radio musia mať sex, a teda name, musia mať rovnakú hodnotu. No a ešte som možno nespomenul, čo je tento type atribút. Tak je to vlastne typ toho inputu, to je to napríklad nejaký text. Tiež text a toto je radio ako input. Po slovensky už to neviem čo. Fungujem celý čas v angličtine, takže mám problém prekladať veci do slovenčiny. Pre mňa je to input. No a typ, hovorím, že tu je text, toto bude rádio, toto vlastne rádio. Môže tu byť ďalšie typy, ale oni tu používajú, že action a na to my teraz vlastne my to ani nebudeme potrebovať to action, takže to preskočím, si môžete prípadne naštudovať form attributes, čo aké atribúty výtočnosti. No a ešte tento select sa používa, to je tiež dobrá vec. Môžem to dať aj
Zaraz sem. Asi tu dám BR značku, aby tam bol nový riadok. Inak toto BR sa akože nepoužíva, radšej sa používajú to P, ale teraz BR je rýchlejšie na tieto príklady. No a toto je vlastne select. Volvo SAD môžem si selectnúť niečo, označiť, keď odošlem formulár, tak som cars Fiat. Som si označil. Keď chcem Audi, tak si označím Audi, odošlem Audi. Takže select má tiež nejaký ako názov, name, atribút, názvom cars, vidíme tu. No a táto value je hodnota. Toto je to, čo sa odosiela spolu s formulárom. Vidíme, že tu je Audi. Táto value je vlastne tiež, čo sa má zobraziť tu, odošli. No a ešte ďalšia pekná vec, text area. To dám tiež do pečka. Tak toto dáme. No, vyskúšame, čo to je. A vidíme, že tu je nejaká zrada. Chceme, aby to bolo takto. Prípadne, aby tam nebolo nič. Keď to dám takto. Rows. Hej, rows si vysvetlíme potom. A tiež tu je stále niečo, nejaká medzera. Nejaká čudná. Refreshnem to a stále je tam niečo. To je vlastne táto medzera medzi týmto a týmto. Chcem, aby tam nebola medzera, no tak text area musím dať takto. Zložím a tuto teraz nie je žiadna medzera. Keď to refreshnem, vidíme, že môžeme už písať od začiatku pekne. Rows. Rows znamená, koľko má riadkov. Áno, riadkov. 5. Vyskúšame, uložím a vidím, že mám 5 riadkov. 5. Calls znamená, koľko mám stĺpcov. Môžem to dať na 20 a zmenší sa to. Zúži sa to. V tomto prehliadači sa dá to aj zväčšiť. Keď to refreshnem, tak to má zase 5 a 20. 5x20. Takže takto prípadne si môžeme prispôsobovať tú text areu, veľkosť. Alebo potom CSS-ku si tu môžeme tiež nastaviť tú veľkosť. Sú nás nejaké rôzne tlačítka. Dobre, ešte tam teda dám nejaké tlačítko. Jo, a mohol by som to tlačítko napísať tu, že input button a bez toho. No ale toto by to bolo hnusné, že vlastne fuj, dva inputy vedľa seba. No tak ja si spravím krajší kód, takto a toto pečko tiež musím dať na nový riadok, aby to bolo pekné. To je naozaj veľmi dôležité dodržiavať toto. Zároveň otvárať si tak a zatvárať si má byť na tej istej úrovni. Takže to pečko dám tiež takto. Skúsme takto. No, teraz to nemá nič, žiadnu value. Tak to dám, že tlačidlo po slovensky. No a keď na to kliknem, tak to nič nerobí. Je to iba vlastne input type button. Kdežto tento submit hovorí, že má odoslať ten formulár. Pretože je vo vnútri formulára to tlačítko, tak to proste odosiela celý formulár. Môžem ASDF napísať, odošli a vidím, že message má ASDF.
ASDF. Takže to bolo tak v rýchlosti s formulármi. Inputs, attribute, value, read only. No dobre, ešte vyskúšame, že read only. Mi to aj doplňa. Takto hop. A nemôžem tam teraz písať. Do tohto môžem a do tohto nemôžem. Potom je tu, že disabled. Vyskúšame refresh a disabled už aj zašedne to poličko. A nemôžem tiež do neho písať. Do tohto môžem. Potom tam bolo čo ešte. Value, disabled max length. To je nejaký iba atribút bez hodnoty. Nemusí tam byť, že rovná sa niečo. No. Disable read only value. Value som chcel ukázať. Môžeme tam napísať nejakú hodnotu defaultnú, východzú hodnotu, napríklad Thomas. Keď to refreshnem, tak už tam bude predpripravené, že Thomas. Ešte vlastne som chcel placeholder. Toto sa hodí nastaviť tú value, keď chceme editovať nejaký formulár a chceme predvyplniť ten formulár. Takže vtedy je to fajn použiť. Vtedy je to nutnosť použiť, nastaviť tie dáta tam do formulára, vyplniť to. No a chcel som ešte placeholder. First name. First name a vyzerá to takto. Čiže môžem tam písať, napíšem niečo a ten placeholder zmizol a keď to vymažem, tak je tam znova. To isté môžem dať do textarray, placeholder, write something. Hop. A vidím, že je to tu placeholder, napíšem niečo, vymažem a je tam znova. Takže takéto srandičky sa dajú robiť. Max length tiež. Fúha. Dobre ešte. Max length 4. Iba tak. Raz, 2, 3, ale už ma to ďalej nepustí. Už nemôžem písať viac ako 4 znaky. Celkom vyčerpávajúce, čo? HTML encoding, to sme si hneď na začiatku ukázali, že vlastne to je toto. Aby nám fungovala diakritika, tak potrebujem tu že UTF-8 dať. Bez toho to nejakým spôsobom nefunguje. Takže názov stránky už je pokrčený. A keď to dám takto, bude to fungovať. Bude to fungovať aj tak. Keď to dám pod ten typo. Je to viac menej to isté. No dobre, toto bolo naozaj dlhé, takže ideme na HTML5. Čo je to HTML5? Tu si môžeme tiež, či nie. Tuto je HTML5 intro. No, že tým doctypom definujeme, že to má byť HTML5. Aha, tá deklarácia vlastne tiež UTF-8 hovorí, že tam má byť, keď chceme, aby fungovala diakritika. No a HTML je ako dosť podobné ako HTML4, ono to z toho vychádza. Aha, vlastne, že HTML4 elementy boli odstránené z HTML5. Takže tieto elementy všetky boli z HTML5 odstránené.
Ja som používal pred niekoľkými rokmi možno tento center, ale to bolo pred 10 rokmi, keď som ešte začínal chodiť. Inak som asi nepoužíval z toho nič. No a tu môžeme vidieť, že to HTML5 bolo prvýkrát navrhnuté v roku 2008 a trvalo až 6 rokov, alebo 4, kým sa nejaký štandard spravil. A kým sa spravila finálna verzia, no tak to bolo až 6 rokov. A už od roku 2014 vlastne HTML5 funguje na webe úplne v pohode a úplne v každom prehliadači. V každom modernom prehliadači teda. Internet Explorer 7.8 asi ešte nie. No, dobre. Tu hovoria, že môžeme naučiť aj Internet Explorer 6, aby rozumel HTML5 nejakým spôsobom. No, tu by mali byť nejaké nové HTML elementy, ale nevidím ich tu. Tu sú, presne tak. Takže tie semantické elementy, ako som spomínal, to bolo to Bčko a strong, tak tu pribudli nové elementy, ale zase akože article, namiesto divov môžeme používať takéto veci. Article definuje nejaký článok v dokumente na stránke. Aside definuje nejaký sidebar, nejaký ten menu na boku, alebo nejaký obsah na boku. A môžeme používať tieto tagy. Tiež footer definuje petičku, že môžeme HTML5 definovať ešte pred body, nejaký footer, petička, hej. A toto bude petička stránky, footer. Header tiež môžeme definovať header. A v headeri môže byť buď nejaké menu, alebo nadpis, alebo oboje. Takže takto semanticky si môžeme rozdeliť tie HTML elementy. Je to naozaj iba o tej semantike, o tom význame, že toto je header a toto je footer. Inak by sme mohli použiť klasický div. Div na rozdelenie tej stránky. Kedysi sa používali divy a prípadne keď nejaké štýly boli treba spraviť, tak by sa to napísalo, že header. Toto je namiesto. Vlastne ten tag header je namiesto tohto. Aké nové formulárové elementy, inputy, je toho celkom dosť a je to zaujímavé. Odporúčam to prejsť, teraz už sa mi s tým nechce babrať. Už sa chcem hrať nejakú HTML5 hru. No a ešte HTML5 plus JavaScript. Takže poďme si to pozrieť. Nech vás trošku navábim. JavaScript je dobré dávať úplne na spodu stránky. Lebo najprv by sa malo načítať HTML, tá vizuálna stránka, a JavaScript je iba taká funkcionalita. Keby sme mali fakt, že veľa JavaScriptu, tak by najskôr načítavalo JavaScript a až potom by načítalo tú vizuálnu stránku a trvalo by dlhšie, kým sa tá stránka načíta. Takže preto najprv je dobre mať HTML hore na stránke, vlastne ono sa to číta z hora dole, celá stránka, no a na spodu nejaké také skripty, ktoré už iba pridávajú funkcionalitu.
No, tak. Iba pre demonštráciu ukážem nejaké spracovanie formuláru, prípadne alebo takto. Napíšem len alert. Ahoj. Hej, takže skript hovorí, že vo vnútri tejto značky bude fungovať JavaScript. Keď to refreshnem, tak vidím, že ahoj, na zdraví. OK. No a ako sa spracoval formulár v JavaScripte, to si ukážeme neskôr. A tieto skripty potom tiež budú sa dávať do externých stránok. A tiež, keď bude CSS, tiež už si ukážeme, čo to je, ako to napchať do stránky a budeme s tým pracovať. Takže asi toľko k tomu, pokiaľ sa chceš, akože bolo toho dosť, boli to naozaj len také najdôležitejšie veci. A pokiaľ sa chceš naučiť o HTML a JavaScripte viac, tak je tu taká vec, že WebRebel, kde už je viac ako 5000 rebelov a je to prvý kompletný online kurz webdesignu. Ja robím druhý, ale nerobím len webdesign, ale aj aplikácie, developerskú školu prakticky. Chalani z Learn to Code spravili takúto learningovú vec. Tiež to sú videá parádne, môžete si pozrieť ukážky na webrebel.sk. Naučite sa HTML, CSS, responsive design, to budem aj ja tak okrajovo učiť. JavaScript už máme lekcie za sebou, možno ešte ďalšie pred sebou. No a garantovaná kvalita, samozrejme. Jablko je parádny inštruktor. Akurát to stojí ten Rebelík HTML CSS 50 €, tento Rebel kompletný stojí 99, ale myslím, že stále sa to oplatí za tú cenu a za tú kvalitu, fakt, že je to akože 20 hodín, viac ako 20 hodín obsahu. A Jablko je skvelý inštruktor, aj sa nasmejete pri jeho videách. Takže keď máte navyše pár eur, keď ste ochotní zaplatiť za svoje vzdelanie, tak odporúčam WebRebela. Prípadne, keď sa chcete naučiť aj tento PHP a Laravel, tak môžete vyskúšať aj tento kurz. Sice už stojí 250, je to väčšia pálka, ale je toho tam tiež veľa. Brďo. Hrozne moc lekcií. A to sa oplatí. Za tú cenu sa to oplatí. Ja budem učiť JavaScript a Meteor.js v tejto škole. Učím trošku niečo iné. Dobre, to bolo len tak na okraj, že keď sa chceš naučiť fakt, že dokonale kódiť, tak sa môžeš učiť sám, alebo si zaplatíš takýto kurz, ktorý ťa prevedie všetkým, čo potrebuješ. JavaScript, jQuery, hosting, čokoľvek. A popri tom sa ešte nasmeješ na jablkových vtipkoch. Takže to je to sranda. Už je tma. Ahoj. Dobre, na budúce teda nejaké to CSS-ko a ešte to HTML5 som chcel teda, že HTML5 Games, môžeme si zahrať nejaké hry, ale ja mám najradšej HTML5 Wolfenstein. HTML5 Wolfenstein a to je paráda, priatelia. Normálne, že Wolfenstein hrá v prehliadači. Vďaka HTML5. No aj to funguje. New game.
Ideme si zahrať. Toto nechcem. Ideme zabiť Hitlera. Ideme byť drsní. No dobre. Ideme byť drsní, nech nás skôr zabijú. Že medzerníkom otváram dvere, pokiaľ si pamätám. Ups, došli náboje. Wow. Už som zabitý. Dobre, takže môžete drtiť Wolfenstein, keď sa vám nechce kodiť. Ja možno idem tiež drtiť. Tu sú nejaké ďalšie HTML5 hry. A nepotrebujete vlastne už nič inštalovať, žiadny flash netreba. HTML5 funguje priamo v prehliadači bez inštalovania čokoľvek. No a ešte spomeniem, že keby ste chceli robiť takéto hry HTML alebo hociaké hry, tak to nie je také jednoduché. Ja som skúšal robiť nejakú hru, programovať, ale je to mega ťažké. Programátori, ktorí robia hry, tak ich robia dlho a hlavne kým sa to naučí človek, tak to dlho trvá. Je to oveľa ťažšie ako naučiť sa vytvárať obyčajné webové aplikácie a stránky. Vlastne nejaký formulárik odošli. Hej. Toto je jednoduché, naučiť sa takéto kódy. Ale naučiť sa kódiť hry, tam je veľa matiky, veľa dopočítavania a je to šialené. Veľa grafiky, 2D hry sú fajn, 3D hry sú oveľa ťažšie. Ty brďo. Takže keď chcete vytvárať hry, tak musíte byť frajeri. Aj včera som si chcel vyskúšať nejakú hru spraviť, ale som to vzdal, pretože to je ťažké. Aby som vytvoril len nejaký štvorček alebo kruh, alebo aby sa to vlastne nejako hýbalo, aby to reagovalo, tak to sú stovky riadkov kódu minimálne. Stovky riadkov JavaScriptu. Takže na to ja nemám čas, ani trpezlivosť, ani chuť. Chcem učiť. Preto vytváram tieto videá. No dobre, spomenul som, že keď sa chcete naučiť viac, budem ešte drtiť, tak Learn HTML, no a ten V3 Schools je celkom akože dobrá referencia na to, nejaké zoznamy tu môžete. Prejdite si to celé, všetko. Tabulky, tiež naučite sa robiť tabulky, keď budete potrebovať. Formuláre ďalšie a akože len aby ste vedeli, že čo vlastne existuje a že vlastne existuje to a môžem to použiť. Takže na to je to dobré vedieť. No, to si treba prejsť. A na budúce sa budeme venovať CSS-ku, CSS tutoriál, všelijaké farbičky, veľkosti, pozície a podobne. Takže máte sa na čo tešiť. Bolo to vyčerpávajúce, ale zvládol som to. Tak zatiaľ ahoj.